80. výročie Slovenského národného povstania a Východoslovenské múzeum v Košiciach spoločne s Košickým samosprávnym krajom. Jedna z najdôležitejších a najstarších inštitúcií, pamäťových ustanovízní, ako je Východoslovenské múzeum, potrebuje pripomenúť. A okrem toho, že tu dnes, 23. augusta 2024, máme sprievodné podujatie, kde demonstrujeme množstvo vojenskej techniky, dobovej samozrejme, známej z histórie a práve z účastníkov Slovenského národného povstania. Zároveň ukážky rôznej palebnej techniky, výstroje, to všetko si samozrejme návštevníci počas dnešného dňa mohli vyskúšať, nuž a ochutnať niečo z poľnej dobovej kuchyne, povoziť sa aj na rôznej vojenskej mobilnej technike a o 17. hodine máme pripravenú aj dočasnú expozíciu práve venovanú Slovenskému národnému povstaniu, ktorá bude až do 8. mája 2025. Pozývame všetkých návštevníkov, aby zhliadli túto expozíciu v historickej budove na námestí Maratónu Mieru. My budeme pripravať množstvo besied a odborných prednášok nielen pre odbornú verejnosť, ale aj pre tú laickú a predovšetkým pre školy, či už základné alebo stredné, na to, aby nezabudli na odkaz Slovenského národného povstania. Tešíme sa na vás vo Východoslovenskom múzeu v Košiciach. Veľmi rád, že sa aj Košický samosprávny kraj a Východoslovenské múzeum v Košiciach pripojilo k odkazu Slovenského národného povstania, takmer 80-ročnému odkazu, a pripravili sme pre vás špeciálnu expozíciu vo Východoslovenskom múzeu, ktorú si budete môcť pozrieť až do 8. mája.